Aj v automobilovom priemysle zaznamenávame v posledných rokoch nárast pokrokových prvkov a moderných technológií, ktoré nielen zvyšujú komfort, ale aj bezpečnosť vodičov na cestách. Radia sa k nimi elektronické systémy v automobiloch, ktoré nám vo veľkej miere uľahčujú zvládať krízové situácie. Ide konkrétne o elektronické systémy ABS, čo je antiblokovací systém, ktorý pomáha vodičovi zvládnuť jazdu a vozidlo pri plnom brzdení. Elektronický stabilizačný systém ESP, ktorý pomáha zvládnuť kritické situácie, v ktorých sa vozidlo dostáva do šmiku, a rovnako systém ASR, teda protisklzový elektronický systém. Výhody elektronických systémov je najlepšie vidieť, keď za rovnakých podmienok na cestu výjdu dve vozidlá s elektronickými systémami alebo naopak bez nich. Ako prvý si porovnáme automobil z ABS a bez ABS systému pri krízovom brzdení. To znamená plné brzdenie vo chvíli, keby nám do cesty vbehlo napríklad dieťa alebo zver. V takýchto situáciách sa zvyčajne zľakneme a maximálnou silou šľapneme na brzdový pedál vozidla. Pri brzdení celou silou sa u vozidla bez ABS zablokujú všetky 4 kolesá a v tej chvíli sa auto stáva neovládateľné. Ak by ste aj krútili volantom s cieľom vyhnúť sa prekážke, so zablokovanými kolesami je to takmer nemožné. Ešte nebezpečnejšie je ale, keď automobil v čase plného brzdenia stojí na dvoch rozdielnych povrchoch, pravými a ľavými kolesami. Vtedy sa automobil okamžite dostane do rotácie. Za rovnakých podmienok sa na vozovku vydalo aj vozidlo z ABS. Pri plnom krízovom zošľapnutí brzdového pedála sa automaticky aktivizoval systém ABS, ktorý pribrzďuje kolesá prerušovane takmer 20 krát za sekundu, čo umožňuje i pri maximálnom brzdení meniť smer jazdy. Kolesá sa nikdy nezablokujú a preto má vodič auto pod kontrolou. Navyše je vodič schopný vyhnúť sa nečakanej prekážke. Pri manuálnej prevodovke netreba však zabúdať pri krízovom brzdení súbežne stáť aj na spojkovom pedáli, aby motor nezhasol. Najlepšie výhodu ABS vidieť na rozdielnych povrchoch vozovky. ABS rozloží brzdnú silu tak, že vozidlo brzdí bezpečne, ale len v jednom smere, čo znamená, že sa nikdy nedostane do rotácie ako vozidlo bez ABS systému. Systém oceníte určite aj pri plnom brzdení v zákrute, ktorý vás udrží na ceste, naopak pri zablokovaní kolies u automobilu bez ABS pri plnom brzdení môžete veľmi rýchlo skončiť mimo vozovky. Rozšírením systému ABS je protipreklzový systém ASR. Jeho hlavnou úlohou je automatická regulácia veľkosti prešmiku na jednom alebo viacerých hnaných kolesách automobilu pri jeho rozjazde alebo akcelerácii. Ak elektronická riadiaca jednotka na základe informácií zo snímačov otáčok zistí, že niektoré z kolies začína preklzať, regulácia ASR zasiahne reguláciou motora, brzd, diferenciálu a elektronickým riadením výkonu. ASR je schopný regulovať prešmik oboch hnaných kolies a pri ich regulácii spolupracuje s riadiacou jednotkou motora. Snímače otáčok kolies, ktoré sú spoločné so systémom ABS, pričom sledujú otáčky poháňanej nápravy. Regulácia preklzávania musí zabrániť pretáčaniu kolies pri rozjazde a zrýchľovaní na zľadovateľom povrchu na jednej alebo na obidvoch stranách vozidla, pri zrýchlení v zákrutách, ako i pri jazde do kopca v automobiloch s predným náhonom. Systém ASR tak naviac znižuje opotrebovanie pneumatík a diferenciálu pri prešmikujúcich sa kolesách. Ďalším elektronickým systémom zvyšujúcim bezpečnosť v automobile môže byť protišmikový systém ESP, ktorý nám pomáha zvládnuť vozidlo v situácii, keď sa pri veľkej rýchlosti v zákrute dostaneme do šmiku. Vozidlo bez ESP pri šmiku predných kolies odstredivá sila vyniesie mimo vozovky, zatiaľ čo vozidlo s protišmikovým systémom vyhodnotí šmikovú situáciu a automaticky zníži rýchlosť vozidla, začne svietiť kontrolka a vodič ho dokáže v smere zákruty udržať na ceste. Pri šmiku zadných kolies je viac než pravdepodobné, že sa auto bez ESP dostane do rotácie. Vozidlo z ESP sa do rotácie môže dostať síce rovnako, no pri dobrej práci s volantom v smere šmiku zadných kolies je kritická situácia zvládnutelná jednoduchšie. Na záver azda len toľko. Elektronické systémy v automobiloch síce uľahčujú zvládnuť krízové situácie, no netreba sa na ne vždy spoliehať. Bezpečnosť jazdy závisí totiž od mnohých faktorov a vždy treba dbať na predvídanie a prispôsobenie jazdy stavu a povahe vozovky.